vo fantastickej forme jazdiaca Petra Vlhová vynechala preteky v rýchlostných disciplínach, ale teraz sa opäť predstaví svojim fanúšikom na Pluske a na Joj Sport. Vo francúzskom stredisku Courchevel sa uskutočnia dva obrovské slalomy a vy musíte byť pri tom. Fandite Petre a sledujte priame prenosy Svetového pohára. Naživo. V utorok od 9.30 obrovský slalom na Pluske a na Joj Sport. A v stredu od 9.30 druhé preteky v obrovskom slalome na Joj Sport.